Prad Arena sme tu. Čiže tu v strede, ako je znáč mesta Poprady, kde je OKTAGON. Sedenie na ploche. VIP Platinum, VIP Gold, VIP Silver a VIP Bronze budú umiestnené na ploche, čiže predstavte si, že asi v takejto vzdialenosti od OKTAGONu sedí VIP Platinum, za ním VIP Gold, VIP Silver, VIP Bronze. Táto tribúna, ktorá je pri stene, bude rozťahnutá, čiže špičkové sedenie si myslím za veľmi dobrú cenu. Veľmi dobrý výhľad na OKTAGON. A keď sa pozrieme na tribúnu, čiže tu je tribúna B2, tribúna B1, tribúna B3 a výhľad z každej tribúny si to môžeme ísť pozrieť spolu. Kúpim si lístok na B2, pozriem sa na plochu, vidím znak mesta Poprad, tam bude OKTAGON samozrejme oveľa väčší, ten znak je dosť malý, čiže vidím vynikajúco na centrum diania. Sedím na B3, pozerám priamo na OKTAGON. Za vynikajúcu cenu. Krajné tribúny s vynikajúcim výhľadom. Čiže toto sú tribúny, také isté tribúny s tým istým výhľadom sú na druhej strane. Čiže A3, A2 a A1. Čiže aj z krajných tribún je vynikajúci výhľad priamo na plochu, čo je super. Žiadne rampy okolo OKTAGONu, všetko bude zavesené hore zo strechy. Čiže ten výhľad, v tom výhľade nám nebude nič brániť, čo je vynikajúce. Tá hala je super postavená a donesie maximálny luxus všetkým favoritom Pit Cage Fighting. VIP Bronze. A pozriem sa smerom k znaku. Maximálne super výhľad. Čiže oplatí sa či tribúna, či VIP Platinum, či VIP Silver, VIP Gold, Bronze. Každý jeden lístok má vynikajúci výhľad. Ešte jedna veľmi dôležitá vec. Máme v strede OKTAGON. Tuna je šatňa pre modrý roh, tam bude šatňa pre červený roh. Tu bude presne v strede sedenie a fighter pôjde týmto spôsobom. Začne hrať nastupovka. Pôjde okolo sektoru VIP, cez sektor C, pomedzi stoly, vlastne stoličky na VIP ploche. A tu bude vytvorená ulička k nastupu rovno k OKTAGONu. Čiže myslím, že aj tí fanúšikovia, ktorí budú sedieť v tomto sektore pri nástupoch fighterov, si to maximálne užijú, bude to super. Žiadne podia, priamy styk vlastne s fanúšikmi, čiže to je vynikajúca hala, tešíme sa na to. A máte sa na čo tešiť, lebo vidíte sami, že tá hala je špičková a bude tu špičková show. Rybaj Star.